Ahojte, toto sú moje najobľúbenejšie korektory, aké som kedy používala a vyskúšala. Začnem asi tými drahšími značkami. A hneď prvý, ktorý tu mám, Clinique Even Better. A je to edícia k ich Serum Foundation. Tento korektor mám napríklad na sebe dnes a ho mám veľmi rada, pretože ten korektor obsahuje veľmi veľa dobrých ingrediencií. Je bez alkoholu a parfumácie, akože alkohol dávať do korektoru, to nie bohvie čo. Nájdeme tu niacinamid, kyselinu salicylovú, kofeín, rôzne antioxidanty, rôzne deriváty C-čka a glycerín a nejaké deriváty kyseliny hyaluronovej. Je hydratačný, nezvýrazňuje vrásky a je úžasný proti tmavým vlastne škvrnám a aj rôznym iným fliačikom, lebo ja korektory, ktoré dobre kryjú, rada používam vlastne presne aj na nejaké iné nedokonalosti na pleti, nielen pod oči, ale pod oči je teda skvelý, pekne hydratuje a nezvýrazňuje až tak veľmi vrásky. A ďalší korektor, ktorý je asi najhydratačnejší, aký som kedy mala a asi najmenej vrásky zvýrazňujúci, je od prírodnej značky 100% Pure. Je to krémový korektor Second Skin a tento korektor odporúčam vždy všetkým, keď sa ma pýtajú na hydratačný korektor, ktorý nezvýrazňuje vrásky, lebo fakt tento je podľa mňa skvelý a myslím si, že zrelé typy, ktoré chcú používať korektor pod oči, tak toto by im mohlo sadnúť. Obsahuje farebné ovocné pigmenty, skvalán má silné, ale za to veľmi prirodzené ľahké krytie. A tiež som ho veľmi rada používala okrem očí na rôzne iné nedokonalosti a fakt si so všetkým super poradil. Ďalší skvelý korektor od Urban Decay Stay Naked, perfektný, dlhotrvácný, krásne kryje. Tento má trošku taký zmatňujúcejší finish, čiže úplne asi s ďalším typom by toto si nemyslím, že úplne sedelo, ale tiež má veľmi pekné zloženie, glycerín, kyselina hyaluronová, nejaké deriváty C-čka a tiež je bez parfumácie alkoholu. Čo sa týka asi tých značiek vo vyššej cenovej kategórii, super krycej schopnosti a dlhotrvácnosti, tak asi z nich je tento najlepší. Potom tu mám korektor, ktorý som mala veľmi dávno, ale používala som ho dlhé roky a bolo, že skvelý, a to je od Mary Kay. Tuto značku je pravda, že už veľmi dlho teda nemám, nepoužívam, ale teda kedysi ja som aj mala spoluprácu s Mary Kay, ja som bola kedysi aj zaregistrovaná v Mary Kay, takže som si ho kedysi ešte objednávala aj sama. On bol, že mega skvelo krycí, ale nebol až nejaký taký, že zmatňujúci a nejaký ťažký a vydržal v pohode celý deň. On bol naozaj perfektný a skvelý. A vravím, ja som ten korektor používala niekoľko rokov, čo som si ho nejako do kolečka objednávala, alebo teda ho dostala v rámci nejak spolupráce od Mary Kay. A potom z drogerky asi najlepší korektor, aký som kedy vyskúšala, je klasika od Catrice, ten Camouflage. Na drogerkové pomery je to neskutočne dobre krycí korektor. Znovu, asi by som ho tiež úplne neodporúčala s ďalším ročníkom, pretože tiež je taký možno trošičku zmatňujúcejší, ale čo sa týka tej krycej schopnosti, tiež mega. Ten už tiež žiaľ dlhšie nemám, ja mám aktuálne potvaraných x korektorov, x nových neotvorených ma ešte čaká na testovanie, vyskúšanie. Čiže napriek tomu, že sa mi ten Catrice, dajme tomu, páči, je zbytočné mi ho kupovať, keď viem, že by som ho nestihla spotrebovať. Čiže asi toľko k mojim najobľúbenejším korektorom. Opäť nevedela by som vybrať asi iba 3, keďže ich striedam podľa typu líčenia, podľa nálady, podľa stavu môjho ksichtu. A to by bolo všetko pre dnešné video. Vidíme sa na budúce.